Do you guys have any gold? No. I need some gold. Sorry. Legend of Kyrandia The Hands of Fate je druhý diel zo série Kyrandia. Prvý diel vyrobil Westwood a vydal Virgin Interactive 1. augusta 92 na DOS a druhý diel vyšiel v roku 93. Vo svojej dobe sa vyznačoval jednoduchým point-and-click interfejsom, zbieraním ingrediencií a vytváraním magických nápojov, ktoré vám pomohli dostať sa v hre ďalej. Príbeh s prvým dielom vôbec nesúvisí a druhý diel je samostatná hra. Nehráte za Brandona a Kyrandiu nebude ohrozovať šialený šašo. Ovládať budete úplne inú postavu, alchymistku Zantiu, ktorú ste v prvej hre stretli. Jej charakteristickým znakom je šatník plný rôznych outfitov, keďže sa každú chvíľu bude prezliekať. Much better. Druhý diel je zasadený po udalostiach z jednotky, no tentokrát Kyrandia čelí novej hrozbe. Začne sa pomaly strácať. Predmety, stavby, stromy, celá príroda kameň po kameni začína miznúť a vašou úlohou bude prísť na to, čo to spôsobuje. V intre sa budú radiť mystici a hľadať odpoveď, no s ňou príde veľká chodiaca ruka v rukavici. To je samo o sebe podozrivé, pretože ste ju v prvom diele nevideli. Navrhne, že sa musíte vydať do stredu sveta a získať magickú kamennú kotvu. Ruka vyberie najmladšiu členku Zantiu, aby sa ujala tohto questu. Tá by si mohla pohodlne vytvoriť portál do stredu sveta, no niekto jej ukradol všetky veci a poničil dom, takže musí absolvovať veľmi dlhú cestu cez 2 ostrovy, aby sa tam dostala. Don't mess with my stuff while I'm gone. Who, me? Vývoj hry trval len 6 mesiacov. Vôbec ma to neprekvapuje, že hra vznikla tak rýchlo, pretože autori už mali engine z hry z prvého dielu a na hre pracovalo veľa talentovaných umelcov a programátorov. Druhý diel sa ale nepredával dobre. Predalo sa o polovicu menej kusov, než ako to bolo u prvého dielu. Vraj to bolo spôsobené viceprezidentkou marketingu vo Virgine, ktorá bola neuveriteľne arogantná. Krátko po vydaní hry bola prepustená. V roku 1994 vyšiel ešte tretí diel a v roku 1997 znovu vydali kompletnú trilógiu, ktorá im získala ďalších niekoľko desiatok tisíc predaných kusov. Celkovo sa všetkých troch hier dokopy predalo vyše 250 000 kusov. Ale ak sa pýtate, čo zabilo sériu Kyrandia a Lands of Lore, tak podľa slov scenaristu Ricka Gasha to bol Electronic Arts. Graficky je druhý diel opäť nádherný, hlavne detailné pixelové pozadie sa autorom podarilo. Niektoré interaktívne predmety sú síce malé a keď cez nich prejdete kurzorom, tak sa neukáže, či sú aktívne. No nehrozí tu pixel hunting a takmer každý predmet viete identifikovať. Po skladovaní do inventára sa vám ukáže aj jeho názov. Vizuálu teda nemám čo vytknúť. Animácie je oveľa viac než v prvom diele, no tam sa mi zdali plynulejšie. Páčila sa mi veľká interaktivita na obrazovke. Zantia okomentuje všetko niekoľkými spôsobmi a veľmi inteligentne. Oproti Brandonovi je to výborná zmena. Grandfather is a rock. He needs help, not sympathy. Hudbu vytvoril dvorný skladateľ Westwoodu Frank Klepaki. Opäť sa mi páčila, akorát mi nesedela v jednej lokácii na konci hry. Pochváliť musím aj dubbing, ktorý sa od prvého dielu výrazne zlepšil. Nájdete ho v CD verzii, ktorá je súčasťou GOGu. Hlavnú hrdinku Zantiu nahovorila Bonnie Lynn Tubbs. Jej hlas sa mi páčil, má ho trochu zastrený. Rozprávača nahovoril známy herec Joseph Kucan, ktorý nahovoril hlavného hrdinu prvého dielu. Aj ostatné vedľajšie postavy sa snažili, takže dubbingu nemám čo vytknúť. Any news from Kyrandia? Things are getting worse. The swamp looks like Swiss cheese, and I hear the castle's almost gone. What's taking you so long? It's a rough trip, Fawn, and I'd better go. Veľa predmetov tu nebudete potrebovať. Určite zbierajte všetky predmety, na ktoré cestou narazíte, pretože nebudete vedieť, či sa vám budú v nasledujúcej obrazovke hodiť alebo nie. Inventár máte oveľa väčší a posuvný a oproti prvému dielu je dostatočne veľký. Pri každej novej oblasti sa vám odstráňa všetky predmety z inventára, takže žiadny predmet zo začiatku nebudete potrebovať na konci hry. Nemusíte sa bať toho, čo bolo v prvej hre. Autori miznutie predmetov vysvetľujú po svojom. A Zantia to vždy zahovorí nejakou hláškou a potom zmení šaty. Predmetov aj tak bude hrozne moc. Zbierať budete rôzne bobule, pierka, látky, kamene, bude toho veľa. To uvidíte pri konci hry, kde budete musieť namiešať 7 rôznych magických poušnov, aby ste vytvorili dúhu. Predmety ako cibuľu, bobule, šalát či reďkovky môžete zobrať aj opakovane, pretože sa obnovujú a znovu sa dajú získať aj iné veci. Môžete napríklad podojiť ovcu pre mlieko alebo ju ostrihať a získať tak vlnu. Rozplakaním nejakého plaza od neho získate jeho slzy.
drakovi zoberiete jeho obľúbenú misku, či aligátorovi dáte zjesť cibuľu. Na tom som sa zasmial. Hľadanie ingrediencií a miešanie magických lektvarov je hlavná náplň hry. Zantia je totiž alchymistka a bude mať svoj kotlik, v ktorom bude miešať prísady a má aj knihu kúziel, kde nájdete recepty. Kniha je dosť potrhaná, takže zo začiatku v nej budete mať len niekoľko kúziel, no postupne vám budú pribúdať. Na konci ich budete mať už 10, no nie všetky počas hry využijete. Sú tu banálne ako vytvorenie snehuliaka alebo plyšového medveďa, až po pokročilé ako vyčarovanie sendviča či premena na yetiho. Pre mňa osobne bolo náročné preložiť si názvy niektorých ingrediencií, napríklad Windy Woof, a tiež ako niektoré získať, taký horúci vzduch, kradiče stopy či slzy jaštera. Vytvorenie sladkokyslej omačky bolo v hre veľmi náročné, rovnako ako vyčarovanie sendviča. Instant sandwich. Podobne ako v prvej hre, aj tu môžete s postavou zomrieť. Je tu veľmi veľa smrti, no hra vám niekedy dá dopredu aj upozornenie, že sa vaša akcia skončí zle. Zantia je oproti hlúpemu Brandonovi veľmi inteligentná a odvážna žena a nebojí sa nikoho. Ako Brandona zožrala prerastená žaba, Zantia si s ňou hravo poradí. Watch it, slime ball. I don't have time to mess with you today. Počas hry sa mi oveľa menej stávalo, že by som sa niekde zasekol a nevedel pokračovať. Stále sú tu nejaké miesta, napríklad v úplne prvej lokácii v bažinách, alebo na konci pri miešaní potionov, kedy som úplne nevedel, ako pokračovať. No obťažnosť v hádankách je oveľa menšia a hra je jednoduchšia aj tým, že sú jednotlivé časti oddelené už spomínaným odstranením predmetov. Veľakrát vám aj vedľajšie postavy priamo povedia, čo máte robiť, alebo vám to poradí Zantia, takže keď sa niekedy stratíte, stačí kliknúť na hlavnú postavu, alebo s niekým začať rozhovor. Trochu ma štvalo, že dialógy nie sú v celosti a plynulé. Keď na niekoho kliknete, niečo mu poviete a on vám odpovie. Tým to končí. Pokračovať v rozhovore budete až po opätovnom kliknutí na postavu. Rozhovory tiež nie sú dobre načasované, pretože vždy dlhšie čakáte, kým začne ďalšia postava hovoriť. Druhý diel Kyrandia mi trvalo dohrať 4,5 hodiny, čo je približne herná doba prvého dielu. Dvojka sa dá pritom prejsť aj za polovičný čas, ak viete, kam máte ísť a čo máte robiť. Herný čas je teda krátky, čo je jej zápor, no po celý čas ma hra bavila. Prvá oblasť bude močiar, kde bývate. Príroda je nakreslená nádherne a pri mäsožravých rastlinách nájdete kúzelnú knihu. Kotol nájdete zase v jednom strome pri aligátorovi. Ľudia sú v tomto svete dosť nevrelí a nebudú vám chcieť pomôcť, aj keď sa radíte ku kráľovským mystikom. A hneď prvý prežratý výlomuž Ferry bude chcieť za svoju cestu loďou zlato. Vraj ste alchymistka, tak si ho môžete vyrobiť. Rybári zase nebudú mať čas, no nepohrdnú jedlom, keď im ho dáte. Jediný, kto vám bude chcieť pomôcť a zapôsobiť na vás, bude Marko, no Zantia nebude mať záujem. Prvýkrát vás na vašej ceste zastaví veľká krysa, ktorá vás nebude chcieť pustiť ďalej. Musíte vymyslieť teda spôsob, ako sa jej zbaviť. V žabom obchode sa spýtate, ako sa zbaviť krysy a vedúci vám dá radu, že máte urobiť jeden zo svojich potionov. Takže si prečítate knihu a skúste nájsť niečo, čo by sa dalo použiť. Swamp Snake Potion je na vystrašenie medveďov v lese, takže musíte nájsť 5 ingrediencií. Prvé dve ingrediencie budú robiť problém, Windy Woof alebo zápach vajec. Zapamätateľný je tiež farebný hmyz, na ktorý musíte kliknúť v správnom poradí. Toto poradie si zapíšte, pretože ho budete neskôr potrebovať v prílepke, ktorá stráži truhličku. I demand to speak to your superior. Sorry, we're self-employed. Is there something I can offer you? Sorry, we're uncorruptible. Completely honest. V druhej časti ste v stredovekej dedinke. Je tu kamenný hrad, ktorý stražia otravné stráže a nájdete tu farmára, ktorý má ako mazlička mladého draka. Výroba sendviču bola náročná a trochu som sa u neho zasekol. Keď sa dostanete cez hradby, otvorí sa vám veľa nových obrazoviek. Prístup do krčmy si otvoríte zvukmi farebného hmyzu. Ak ste si ho nezapísali, tak máte smolu. Krčma je špecifická tým, že z nej nemôžete odísť, až pokým nezarecitujete báseň pred miestnymi štamgastmi. Neskôr stretnete chobotnicu, ktorá má hlas ako taliansky mafián a bude s vami chcieť hrať hru o zlato. What? Gamblers who disregard actual statistics. Huh? Hey, it's free advice.
Je tu jedna vtipná časť vo väzení. Zdala sa mi nepovinná a Marka zrejme nemusíte zachrániť. Budete musieť zobudiť predavača lístkov a získať informácie, ako sa dostanete na Volcaniu, ktorá vedie do stredu sveta. Lístok stojí 3 zlaté, takže ich budete musieť nejako získať a vyrobiť. Lower! Now is not the time, miss. Please, you're embarrassing me. Sorry, I'm not allowed to mingle. No thank you, I'm busy on watch. Je tu jedna krátka medzičasť na lodi. Keď počkáte a nič neurobíte, zastavia vám na ostrove, kde vás po malom prieskume môžu chytiť kanibali a dať do polievky. Ak ich kráľovi dáte sendvič, tak vás pustí. Túto časť môžete kompletne minúť. Tretia časť na ostrove Volcania je zvláštna. Sú tu úplne nové predmety, hromada lastúr, hviezdic a plochých kamienkov. Veľa ľudí vám za ne bude chcieť predávať nejaké veci alebo služby, ktoré vôbec nebudete potrebovať. Najviac otravní budú dvaja byrokrati, ktorí vám majú povedať, ako sa máte dostať do stredu sveta. Budú sa striedať a dlho si na nich počkáte. Nakoniec zistíte, že stačí, keď skočíte do teplovzdušného otvoru. Reakcia Zantie bola úžasná. Have a nice day. V strede sveta bude horúco, preto Zantia opäť zmení outfit a tento raz tu bude veľa nebezpečných dinosaurov. Dopracujete sa až k magickým kamenným kotvám, pri ktorých zistíte, že ste sa tu vôbec nepotrebovali dostať a celé vaše doterajšie snaženie bolo zbytočné. To naštve, ale najviac naštvalo, že si Marko mohol vytvoriť portál do stredu sveta a ja som celú cestu musel ísť pešo. Je tu malý zvrat, ktorý nejdem prezrázať, no teraz sa budete musieť dostať ku kolesám osudu, ktoré sú niekde nad mrakmi. Časť po Volcanii bola skvelá. Boy. Boy, this way, boy. Slow down, boy. We do what we please, boy. Read it, boy. Sú tu hovoriace stromy, ktoré sú vystrašené, pretože sa boja, že ste drevorubač. Je tu gentlemanský duch v rytierskom brnení, ktorý vám vždy pomôže s prechodom cez most. Potom stretnete partičku lenivých lovcov, ktorí čakajú na Yetiho, alebo matku, ktorá pre kúsok zlata stratí záujem o svoje decko. V záverečnej časti je jeden puzzle, kde musíte prehodiť všetky disky a následne si zabojujete boss fight. Poviem, o koho ide, no je to menší spoiler, takže ak ste hru ešte nehrali, túto časť preskočte. Chodiacu ruku uvidíte veľakrát, rozhoduje o ceste do stredu sveta, je na úvodnej obrazovke a dokonca aj v názve hry, takže sa určite budete pýtať, čo je zač. Je to záporak celej hry, je to ruka obrieho mága, ktorý sa volá Balrom. Jeho plán je vymazať Kyrandiu z existencie, aby si mohol v nadobudnutej prázdnote znovu vytvoriť svoje zničené telo. Takže preto vám zničil celý dom, ukradol vybavenie a poslal vás do stredu sveta, kde ste šli zbytočne, pretože vás chcel zdržať. Druhú knihu Kyrandie odporúčam, je to skvelé pokračovanie a výborná point and click adventúra. Užijete si mixovanie ingrediencií, vytváranie magických potionov a zahrajte si za úplne novú postavu alchymistky Zantie. Stále je to krásna adventúra s výborným dubbingom, no prejdete ju veľmi rýchlo. Druhý diel si môžete kúpiť na Gogu v digitálnej CD verzii za ani nie 6 eur.